I want to talk to you. The last time we talked, Mr. Smith, you reduced me to tears. I tried to do, I repulse you with my queasy smile. Am I too dirty? Am I too flirty? Do I like what you like? I could be wholesome, I could be loathsome, guess I'm a little bit shy. Why don't you like me? Why don't you like me without making me try? Kdo kde a s kým? Gól míč, to je rým. Už jde hostů tým? My víme, co s tím. Kdo kde a s kým? Gól míč, to je rým. Už jde hostů tým? My víme, co s tím. Čau YouTube. A to je mobil Samsung Galaxy S, áno. A, dobre. Ne. Vesnicu, ktorú si môžeme... Nejde to otočiť. Ahoj, ahoj, ahoj! Vidíme sa po trochu dlhšej dobe. Nazbierame si koľko dreva? Koľko? 20? Dobre. 20 dreva si nazbieram, alebo viac. Neviem, uvidíme 30. 30 bude, hádam, stačiť to je koľko? 30 x 420. Tak jdeme doleva. Doleva? Doprava? Ne, doprava. Doprava a doprava. Doprava a jdem A nakoniec. Ne, počkať. A kur... kurva, hej, skovej Ne. Ne, mě hodil zombík, počkej, pryč. Sakra, mě ich už rozbil. Ne, já se to pořád kryju. Pomoc! Hej, já jsem propadl těma texturama, jsem v další místnosti. Ahoj! Vítajte pri tutoriále a tentokrát to bude s maminkou. No, čau. Ahoj! Vítajte pri špeciálnom diele, kde tu je rozhovor s veľmi známym let's playerom, dajme tomu, a to je Ment. Čo lidi? Ahoj! Vítajte pri ďalšom diele Skyblocku. Ahoj! Tak ja vás tu vítam na mojom novom kanáli, je to môj druhý kanál. Takže pokiaľ ste si všimli, tak sa volá Multizimed Mix. Ahoj, takže vítajte pri fakt rýchlej informačke a poprosím prejsť na kanál Multizimed Mix. Multizimed, sorry, som sa preklepol, myslím, že aj predtým. Ahoj, takže teda vítajte pri slúbenej akcii na Battlefield a som tu s Lavom. What's up? S Paťom. Čau. A s Hunterom, ktorý išiel jesť, ale pripojí sa tu niekto na nás iný, na naše družstvo. Ahoj, takže vítajte pri druhom parte na Slendera. Tentokrát to bude iné v dvoch veciach a to je, že tu mám webku a mám nový mikrofón Behringer C1, takže dúfam, že ma budete počuť. Ahoj, takže vítajte pri neviem koľkatom gameplay na Battlefield 3 a to je s Lavom. Ahojky. Sme na mape Stoky a už sa ti to načítalo? Ešte nie, doraz. Nevadí, máš si kúpiť SSD disk. Ale chcem veľmi poďakovať človekovi s nickom Zdochriak, jeho kanál bude v popise videa, ktorý mi teda vybavuje ten partnership s TGN. Opa, fapping style. Fap. Opa, sniper style. Ahoj, takže vítajte pri informačnom videi a áno, ten názov videa nie je žiadna prdel. Pokiaľ ma sledujete asi tak pol roka, tak viete, že ja som si založil kedysi kanál Multizimed Mix a hodnotenie videa vypnem, pretože je to informačka a ja vám to oznamujem. Ahoj, takže vítajte pri prvom videi na tomto kanáli
A pokiaľ si tu z mojho hlavného kanála, tak vás zdravím. A pokiaľ vlastne ma nepoznáte, ale len tak ste náhodou narazili na tento kanál, tak vás tiež zdravím, samozrejme. Nemám síce normálny papier, ale tak mám tu toaleťák. Tak, jeho ešte rozbalím, lebo je ešte nový. A my sa teda môžeme kresliť do začatia, či do piči. Ja ho zabijem lekárničkou. Ahoj, takže vítajte pri gameplayi na hru Arctic Combat, ktorú bude to v podstate first feeling, pretože som si to pred chvíľou stiahol. A možno počujete trošku rozdiel vo zvuku, možno ne, neviem. Konečne mám nový mikrák. Neviem, či ste... Neviem, jak sa mi to bude chcieť uploadnúť. Každopádne natočil som unboxing aj s testom. Ale neviem, či uploadnem prvé. Uvidím, či ten unboxing uploadnem, keď tak napíšte do komentárov. Ahoj, takže vítajte pri unboxingu. Veľmi ostré nožnice. Čiže áno, jak môžete z názvu videa prečítať, tak sa jedná o unboxing tohto mikráku Blue Yeti. OK. Teraz trošku nahrávam, nemám pop filter a ukážeme si tie smerové charakteristiky. Čiže teraz mám bidirectional, čo znamená nie one direction naozaj. Ahoj, takže vítajte pri gameplayi na hru, ktorá teda vlastne ani není hra, ale každopádne volá sa to Akinator, alebo jak sa to vyslovuje. Máte to aj v popise videa, je to vlastne aj jak v prehliadači, tak sa to dá hrať, aj keď to dá vlastne není hra. Ale mám to aj na iPade a vlastne toto je taký dačo ako džín, vyprdený z lampy. Ahoj, takže vítajte pri ďalšom... No, neviem, či to budem nazývať gameplay, každopádne je tu taká ukážka jedného benchmarku, dajme tomu, ktorý sa volá Unigine Wally Demo. Super. Benchmark, ale ako môžete vidieť, tak ja si to môžem pozastaviť a môžem sa po tomto svete voľne pohybovať, čo je... Pozrite sa na to! To je tak nádherné! Ja budem plačkať. Som nové číslo, tak tým bude ten zaostrený bod... Dajme tomu menší. Si môžeme nastavovať čas. Víš, jak sa mi dlom gameplay hovoril o tom filozof žlavovri? No, asi hej. Ja som spravil ten obrazok. Hej. Ja ani čopu nestihnem zabiť. Surprise, motherfucker! Tak poď k nám. Ne, ty poď k nám. My sme lepší. Come to the dark side. We have ponies. We have cookies. Ponies. Moje uši. Ja nevím, čo robím. Deti. Čopa! Som v čope, idem halerovať. No škápam, sedím. Ne, co děláš? Vystup, prosím. To nemůže, lodě nemůžu jezdit po silnici, jochu. No, v Battlefielde. Hele, vrtulník, bacha. Čopa! Bacha. Beru to. Daj ho. Japonský sniper. To dáš! Ne. James Bond! You shall not kill me. Plentol som to a zabili ma. Toto je 4K video a toto je Full HD video.
Ahoj, takže ja vás vítam pri setup túre, o ktorom som hovoril asi pred pár rokmi. Dajme tomu, že som o tom už až... Čau YouTube, a to je mobil Samsung Galaxy S, áno. Ahoj, na začiatok chcem povedať, že mám hotový zostrih, ale som príliš lenivý ho zrenderovať, takže tu máte nové video. Dobrý obed so mnou, vítajte pri Battlefielde. Dobrú chuť. Mocinky, krásnučko sa mi bugol Battlefield 3. Áno, Battlefield 3. Keďže som veľký chlapec s nadprirodzenými silami, tak som to opravil. A áno, hral som Scavenger, kde čerkujete zbrane. Cigánsky simulátor! Sup, srdečne ti gratulujem, že si spustil toto video. Keď vydržíš do konca videa nezvraciať, tak ti pošlem cukrík. Vopred ďakujem za like, komentár a rozhodne sa pozri do popisku videa. Enjoy. Sup, srdečne ti gratulujem, že si spustil toto video. Keď vydržíš do konca videa nezvraciať, tak ti pošlem cukrík. Vopred ďakujem za like, komentár a rozhodne sa pozri do popisku videa. Enjoy.